Ešte raz dobrý večer, Šťavnička. Vítajte na programe Disc Jockey Starnov. Čo to dneska chystá? Samozrejme je tu akcia s názvom Disc Jockey Starnov, to znamená spomienka po 20 rokoch na akcie, ktoré sme tu všetci traja robili v kultúrnom dome v Turčianskej Šťavničke a dnes vlastne po 20 rokoch sa máme v takomto veľkom počte, čo sa týka návštevníkov ľudí a samozrejme pri starej muzike stretnúť všetci spoločne. Takže aké sú teda tie spomienky po tých 20 rokoch? Sú stále živé? Tak stále sú živé, hlavne keď človek tu po dlhom období prišiel znova do tejto sály. Strávili sme tu 2 dní na to, aby sme to celé takto pripravili do trošičku už odlišnej podoby, ako sme boli zvyknutí. To nakoniec uvidia diváci sami, že proste tá technika je trošku niekde inde. Ale čo tu ostáva po starom, to sme my traja, tu samozrejme staré pesničky. Aké sú tie vaše spomienky? Tak ja som tu služobne najstarší, no a spomienky samozrejme, no ja by som to takto klasifikoval asi skráte, nechcem to nejako rozširovať, už bolo dosť povedané o to, viac menej sme to začali v Harleji a pre veľký ohlas, dá sa povedať, našej generácie, povedzme, tej strednej, hej, medzi tých 40-50 rokov, je taký, že tí ľudia sú také handicapovaní a viac menej ani nemajú kde kultúrne sa vyžiť alebo prísť si vypočuť tie pesničky, ktoré boli povedzme vtedy a troška pospomínať. Je samozrejme, že ten repertoár je pestrý, že nie je to postavené len na tých starých pesničkách, sem tam sa pustí niečo aj aktuálne a povedzme troška sa to oživí a tak. Dneska tu máme parkety doslova, tak budú sa trhať tie parkety alebo drať? No tak ja si myslím, že keď ľudia prišli tancovať, tak ich budú drať určite. No. Čo očakávate od tejto akcie? Prísť sa tu na ľudia zabaviť alebo len spomínať budú? No v prvom rade zabaviť samozrejme. Veď sme to k tomu, celé sme to pripravili tak a naozaj technicky myslím si, že dosť dobrej úrovni. A by som povedal, že až na vysokej úrovni na tento región je to ozaj. Myslím si, že tí ľudia, ktorí sa rozhodli prísť, nebudú banovať určite. Sú to vaše spomienky na tie staré pesničky stále živé, alebo ste si to museli znova natrénovať? Nie. My sme akože hrávali aktívne. Ja som ešte hrával teda asi najdlhšie z nich zo všetkých. Ja sa tomu venoval 36 rokov a v podstate v 97. aktívne sme skončili všetci. Viac menej každý sme si svoje viac menej práci venovali a tak ďalej. A to sa viac menej oživilo minulý rok v Harleji, že sme tu tak odštartovali tou retromániou viac menej pre týchto vekovo povedzme pokročilejších, aby som to takto nejako klasifikoval. No a nejako sa tí ľudia nejako na nás nalepili a nemôžeme sa ich zbaviť, tak ich musíme nejako proste uspokojiť svojím spôsobom. Aké sú vaše spomienky teda na túto akciu? Na Šťavničku, no, už je to pekných pár rokov, ale nejaké spomienky ešte sú. Ja som tu nejakých pár akcií odohral, nebolo toho veľa, ale možno z 5 do 6 akcií som tu hral. Bude to rovnaké ako kedysi, alebo ešte lepšie? No, myslím si, že lepšie. Technika išla dopredu, takže myslím si, že aj to vypadá úplne ináč, ako to bolo kedysi. Máme tu na parkety a budú sa tie parkety doslova drať? No, myslím si, že hej. Ľudia majú už iné váhy, tak myslím, že tie parkety sa budú viacej drať, ako kedysi. No ale máme tu zastupcov aj mladšej generácie, takže máte niečo pripravené aj pre nich? No, aj pre mladú generáciu. Pokiaľ tu budú mladí, nie je problém aj pre mladých zahrať. Výborne, ste fantastickí. Ideme ďalej. Verím, že naša láska k ľuďom za mnou bude stále večne mladá, večne živá. Odaj s týmou hodí Sandra, Myšľa, ideme ďalej. Idem sa zapýtať, ako sa vám to dneska páči? Výborné, dobrá nálada, super. Prišli ste sa zabaviť? Áno. A s kým tu dneska ste? Manželkou. No a už ste ju aj vykrútili? Či ste už aj vykrútili? Áno, vykrútili, jasné.
A uvidíme samozrejme popového kráľa Michael Jackson, Billie Jean. Lečko, aj vás sa idem opýtať, ako sa vám tu dneska páči? Pani, vás sa spýtam, prečo ste dneska sem prišli? Prečo ste dneska sem prišli? Zabaviť sa. Zakúsiť si na staré časy. A ako sa vám tancuje teda? Pamätáte si ešte tie staré pesničky? Dobre. Super. Konečne sa niečo zorganizovalo aj pre našu vekovú kategóriu. Ďakujem. Aj vás sa spýtam, prečo ste dneska sem prišla? No, pre zábavu. Je tu fajn. Je to akcia, či ste si starnú, tak starnú alebo nestarnú? No, nestarnú. Idem vás vyrušiť. Prečo ste dneska sem prišli? Lebo ma baví muzika dobrá. A táto akcia sa volá Disjokeji starnú, tak starnú alebo nestarnú? Ja si myslím, že takáto hudba nikde nestarne. Ako sa vám to páči dneska? Tuna je to úplne super paráda a dobrá akcia. Fajnová od začiatku, ako sme sa prišli, žiadna nuda, nič. Zabavička, ja spotený som ako svinia, Michael Jackson na to všetko, 80-90 roky. Akcia sa volá Disjokeji starnú, tak starnú alebo nestarnú? Nestarnú, samozrejme, že nie. Ako sa vám to dneska páči? Super, super, super. Akcia sa volá Disjokeji starnú, tak starnú alebo nestarnú? Starnú. Ale nie, nestarnú. Všetci sme mladí. A vy ste dneska sa prečo prišla? Zabaviť sa. A starnú Disjokeji? Starnú určite nie ako my, tak ani disc jockey.